zatvárací zápas celých majstrovstiev odohráte vy proti Fínsku, pričom zrejme super ide v pozícii favorita. Myslím si, že to môže byť aj nejaká výhoda pre vás? A myslím si, že výhoda to kľudne môže byť, ale v podstate hrali sme proti Fínom počas celej sezóny na niektorých akciách, takže to družstvo síce nebude identické ako na predošlých turnajoch, keďže bude už v plnom zložení. Dá sa povedať, pár hráčov tam nebudú mať, ale kvalita tam určite bude. Tak samozrejme to napätie u každého hráča, pretože z nášho kádru nikto ešte nehrá tie majstrovstvá sveta, tak ten určitý stres tam určite bude, či už pred zápasom, alebo to už teraz začína. Myslím si, že bol to veľmi dobrý zápas z našej strany. V tom zápase padlo mnoho gólov. Na jednej strane sme si ten zápas prehrali my sami, keďže sme dali gól, ktorý nám viac menej neuznali po našom faule. A potom prišli presilovky a v podstate bolo tam o jedného hráča a potom o dvoch, no a skončilo to tak, ako skončilo. Tak je to určite korčuliarsky super. Musíme sa pripraviť hlavne na presilovky, lebo tie majú fakt perfektné, čo sme videli aj v Cuchvile. A nesmieme hlavne faulovať, lebo oni veľa korčujú. Musíme sa prispôsobiť tomu pohybu.